Aké boli pocity pred takým úplne prvým vašim spoločným tréningom? Ježiš. My sme teraz dotancovali tú sambu, takže pred prvým tréningom, prvý tréning bol... Takže prvý tréning celkovo prvý tréning, alebo sambový prvý tréning? Celkovo. Ja, lebo sambový bol dosť na... No. To som bola chora, viem, že som mala 10 dní chora, takže sme to sme vlastne išli s omeškaním do toho celého. A potom sme sa stretli a... Bol to taký suchý tréning, lebo tam nás hlavne chceli nakrúcať, takže sme tam nič nerobili nejako extrémne. No a boli sme sa ale, kde sa šmýkalo, takže ten prvý pocit bol zlý z toho tréningu, z toho prvého tréningu. Ale už potom to bolo dobre. A po tom tréningu, keď ty si zistila cca, že ako asi o čom tanec je a ty si zistil, že ako to asi Adele ide? Tak odtedy mám ten vnútorný úsmev, takže je to v pohode. Budhisticky, zen budhisticky nastavený. A ja som... Mňa to na začiatku vôbec nebavilo, lebo som vôbec nevedela si predstaviť ten výsledok z toho. Akože to, ani sa mi nepáčila tá hudba veľmi, na ktorú sme tancali. Až keď sa to zmenilo na toho princa, tak vtedy ma Čača začala baviť. No a potom tak na striedačku Quickstep menej, potom Jive zase trochu viac, Slowfox menej a tak rôzne. A ktorý tanec z tých, ktoré ste teda už tancovali, by si tak postavila, alebo aj ty obaja na nejaký taký piedestal, že toto je pre mňa tanec tancov? A možno, že Čaču, lebo na to sme mali najviac času. Lebo tu sme ako prvú išli, takže keď sme mesiac predtým tancovali. Samba. Určite samba teraz. Čo tebe sa teraz páči táto samba viac? Áno, to je môj najobľúbenejší tanec. Tak tvoj. Prvé začínali sambu, tak to bolo... Bál som sa, sme sa učili chodiť. Takže, lebo sa snažia robiť furt niečo. To vyzeralo veľmi tak čudne. Lebo v sambe je to neprirodzené, lebo keď ješ dopredu, máš pocit, že ten bok by mal ísť nejak dopredu a ty ho vlastne musíš stále ťahať dozadu. A to, kým som pochopila, tak to dlho trvalo. Aj 2 dni. A zatiaľ v Let's Dance 3 taký najpríjemnejší, najkrajší zážitok. Tak určite to, ten... To nemusí byť tanečný. Nie, no ja aj tak potom, to je o to jednoduchšie však. Hej. No, v zásade taký intenzívny, dlhý deň. Už my si nepamätáme, že čo bolo včera, čo bolo predvčerom a čo bolo vlastne dnes, takže máme to v takom kontinuálnom nejakom, máme vlastnú časovú jednotku. No. My to neodlišujeme už na dne. Minule sme sa bavili, že keď sme boli v kine, keď dneska, včera, my sme vôbec nevedeli, že vlastne keď sme boli v kine, lebo to tak splýva celé, že sme dosť času teraz spolu tréningy. Tak... Takže máme to v jednej takej štrúdli. No. To stačí ako odpoveď. Jeden veľký zážitok. Pekný? Bolo tam aj niečo škaredé v rámci Let's Dance 3? Taký zlý zážitok? Mm-mm. Si nepamätám. Ja vytesňujem také veci, ale nepamätám si. Ja si nejak výrazne nepamätám. Včera, keď som dal tulipán. Bol mi otrhnúť tulipán, som ho poslal von z reštaurácie, že chodí otrhnúť tulipán, že rúže kupovať je trápne. Ja som nechcel kúpať, ale to som ja nechcel kúpať rúže. Došiel taký typek s rúžami, tak som ukázal, že teda sa to je lepšie, kde som vybehol von a ani jedna hlavička tam nebola. Potom je opadané všetky tulipány, tak len stonky. A jeden som vďaleka našiel, tak som ho bol otrhnúť a ak som ho podal akurát, tak odpadli a ostala iba stonky. Také to bolo také smutné, tak to bol náš najsmutnejší zážitok doteraz. To znamená, že máme sa fakt dobre. Bol v rámci Let's Dance 3 nejaký bolestivý zážitok? To je sen, čo som ti... Je, či to sa ti nesmívalo? Bolestivý zážitok, keď, no áno. Keď mi taký Peťov kamarád rozbil surové vajce o hlavu. Ale počkaj, to bolo milé nakoniec. Mňa sa to dotklo, moje duše sa to dotklo. Takou tak... neúctou ku mne pristúpil, ale... Takú oslavu kamarát, už mal troška vypité a našiel vajca, no tak sme sa začali ohadovať vajcami, kde Adela niečo kúkala na YouTube v počítači a zrazu pff, vajce do hlavy. To ma veľmi prekvapilo, to som myslím, že nikdy nezažila a keď tak by som čakala, že to zažijem, keď mám 12 rokov a niekedy mám 28. Zdravíme týmto. Takže to bol taký čudný zážitok. No a potom bolo bolestivé upratovať všetko a vždy upratovať. No, to sme museli tepovať celý kober, však 10 vajec sme tam rozbili. A strašne to tam smrdelo. Neviem, lebo... Z toho mohli byť koláče a chleby. Hej, no. Ale, no. Mrzelo nás to potom, že sme sa tak chovali k jedlu. Ale... Jak to teraz zachráni? my si vážime tie vajce, len proste to tak nejak si dopadlo. To už ticho. Dobre, už to nebudem radšej robiť. Vážime si vajce, no tak by som to ukončil. Adela, zatiaľ sa určite tancovať jeden tanec. Vieš si predstaviť, že už to o chvíľku príde, že sa budete učiť za týždeň 2. Možno 3. Ja som môže prísť, tak... že sa nebudeme učiť žiaden. No, aj to môže prísť. Takže ja som už tak rezignovala na akékoľvek situácie, lebo ja už som teraz...
mala čo robiť, aby som sa prekonala do tréningov pri tej sambe. Takže beriem to tak, že bude, ak bude, nejak, vždy sme nejak do tej nedele nejak prežili. Tak uvidíme, či s dvoma alebo s jedným. No. Ale budú mať všetci rovnaké podmienky, takže to je jedno. A ty sa neobávaš toho učiť Adelu dva tance za týždeň? Neobávam sa toho. Lebo v tých tancech ono potom veľa vecí je tam podobných. To znamená, tam sa to dá vyskladať šikovne, takže že tých vecí nebude veľa, len zase niekedy sa zabudajú kroky. Môže použiješ to, čo už vieš. My sme si v rámci zábavy sme si zopakovali všetky naše tance. Aha. Bolo to dosť zle. Aha, tak ale to, lebo to bolo v rámci zábavy, tak preto to bolo dosť zle.